tom zahraničí sme cítili už takú únavu A tlak. A tá príroda tu je liečivá pre nás. Myslím, že sme našli zázračné miesto tu na pri Levoči a proste dáva nám to zmysel. Z začiatku je to úplne niečo nové, hlavne na tú myseľ sa prepnúť, že aha, ja tu nemám obchod, nejdem po každú maličkosť do obchodu cez cestu. Takže áno, musíš si plánovať, čo idem váriť celý týždeň alebo celý mesiac. Naše štandardné ráno tu na statku Odorica vyzerá tak, že ráno potrebujeme ísť otvoriť sliepky a kačky, nasypať im potravu a dať im vodu. No a dneska je ten deň, kedy treba aj kurník vyčistiť, takže pôjdeme vyčistiť kurník. Keďže začína jar, tak je čas aj sadby, takže ja idem s dcerou sadiť do záhrady. Dnes mám na pláne mrkvu a bôb, náš obľúbený. Áno, poďte. Tak vás pozývam do záhrady. Ideme na to, dobre? Takýto kurník sme si postavili na veľmi jednoduché čistenie. Videli sme to niekde na internete, tak sme sa nainšpirovali a sme sa taký postavili, že vieš veľmi jednoducho to vyčistiť. No a toto vlastne s týmto zamulčujeme políčko, kde budeme hokajda pestovať. Že je to materiál, ktorý tu ostáva, v žiadnom prípade ho nevynášame z našej záhrady a bude z toho cenný materiál na pestovanie. Tak a každé ráno samozrejme treba vajíčka pozbierať. Takých 8 vajíčok máme každý deň, no a dávame ich babkám, detkovi. Oni majú radi, s ich tiež jeme, ale aj rozdávame vajíčka, alebo vymieňame, že? Dneska si nasadíme mrkvičku, paradajky, papriky, hokajda si vieme uskladniť už sami, ale mrkvu semienka ešte kupujeme, lebo trvá 3 roky vraj, kým semienko mrkvy sa dokáže uskladniť. Takže mrkvičku ešte kupujeme, ale je výborná. A ideš mi pomôcť? Budeš zasypávať? Zober si. A zeminu sme zmiešali s pieskom, lebo mrkvička má rada piesok a lepšie vyjde na povrch, alebo jednoduchšie, ľahšie. Pestujeme regeneratívne, čiže neorieme, všetko mulčujeme, máme perfektnú kôru, ktorou mulčujeme. A teraz sejeme do rozuma záhonov. Veľmi sme si ich obľúbili, pretože zeleninke sa darí, a hlavne koreňovej zelenine. Dáme im ešte trošku, takto. A nech si papajú. A toto je naša kompostovateľná separačná toaleta, ktorá dokáže ušetriť až 20 000 litrov vody ročne. A je tam vlastne separátor, čiže vlastne to tuhé od toho tekutého sa separuje. Keď to dobre zasypávaš pilinami, tak to vôbec nezapácha a šetrí to kopec vody. Po každom použití tu je zásobník pilín, takže treba to len zasypať dobre pilinami a tento separátor sa len takto vodou opláchne a to je všetko. No tu vzadu je taký servisný otvor, kde vieš vlastne dosypávať piliny. No a tu je to vedro s tým vzácnym materiálom, ktorý nosíme do takej jamy a keď to o rok skompostuje, tak to potom môžeš sypať ku stromom a ku kríkom. A môžete to napríklad k takýmto vetrolamom nahádzať a je to perfektné hnojivo v záhrade. Aj keď máme malý dom a malé strechy, tak z každej našej malej striežky zberáme dažďovú vodu. Tu si môžete všimnúť 1-kubíkovú nádobu, tam za mnou je 5-kubíková a ešte 2-kubíková. A dokážeme nazbierať dostatok vody a počas sezóny polievame záhradu prioritne takouto vodou, nie s tou zo studne, ktorá je veľmi tvrdá a nie je veľmi vhodná na polievanie rastlín. V tomto nádhernom hobbyťom prístrežku so zelenou strechou organizujeme detské denné tábory, dielničky, bylinkové workshopy a veľa akcií, ktoré súvisia so životom v súlade s prírodou. A momentálne beží online zbierka
pre naše občianske združenie Cesta z mesta Odorica a chceme tu vybudovať ekologické vzdelávacie centrum a pozvať rodiny, aby si tu mohli prísť stanovať, oddychnúť a niečo sa naučiť v našej záhrade.